pozdravujeme na Slovensko. A škoda, že tu nie sme kompletní. Ahoj. Fuj, ja neviem ísť po tom chodníku, absolútne neviem po ňom ísť. Aj tá rieka, fuj, aký cítiš, aký smrad z nej ide. Fuj, strašná rieka, strašne špinavá rieka. Celé s dvom koncom to prostredie tu je katastrofálne. Neviem, prečo to... Na Slovensku je to... Hej, prečo s tým niečo neurobia? Nechápem. Hej, tie zabradlia. Na čo preboha, však to mohol mať nejaký tento politik na chate. Máme ďaleko krajšie tie cyklochodníky. Hej, to zabradlie je podľa mňa len z... Čo to je, aké drevo? Bukové alebo dubové? My máme tieto zabradlia z ebenového dreva, nie? Nie, aj na korčulovanie. Však sama diera tu je, vidíš to, nie? Tak čudujem, že taký tunelik popod železnicu, nie? U nás sú všade. Netreba nikde pretláčať. Áno, opäť trapná rieka, ktorá navyše ide druhým smerom, ako išla pred chvíľkou. Absolútne nemysleli a tí Slovenci na cyklistov. Taký nenamaľovaný betonový, tento, ja neviem. A ešte tam na čo, aby si neobil ruky? Na čo? Fuj, fakt nepríjemné. Absolútne nedomyslené. Takže je to na nič, aj vy to takto hodnotíte? Ja veľmi ocením, že som sa prišiel.
Wow! Ajde, Luka! Ja! Odpadne. Ideš video robiť alebo fotku? Fotku. Tu sme odchádzali. Tu si robil video. Áno. Natáčaš teraz? Tak sme tu. Konečne. Skončila sa naša puť. Áno, Poďme tak. si dať ruky. Všetci traja dokopy. Popri si daj pecinou. Ďakujem vám, bolo to skvelé, že sme všetci Úžasné. bez úrazu, Áno. bez nehody, bez Bez všetkého. všetkého. Paráda. Na jakú riť sme brali toľko veci. Na jakú riť sme sa tam trepali. Nájdem.